Ahojte ženy a vítajte pri dnešnom videu. Ako už z názvu môžete vidieť, tak sa nám kráti ten čas. Máme cca 4 aj pár dní mesiaca čas na to, aby sme to riešili veci. A keďže ja mám prvá svadbu, žiadna moja kamoška nemala svadbu a ostatní z rodiny, čo sú, tak mali svadbu, že 10 a viac rokov dozadu, hej, takže je to pre nás také ťažšie a hlavne pre mňa, aby som to všetko vyriešila, lebo už veľa takých papierov som dostala, že čo by sa ktoré mesiac malo riešiť, ale ja zase nechcem veľkú svadbu a nechcem to nijak veľmi preháňať, že tam budem mať aj, ja neviem, kapelu, aj proste veľa vecí, hej, chcem to nijak tak, aby som sa z toho psychicky nezrútila, ale aby mi to zase nezabralo veľa času a hlavne veľa peňazí, lebo na jeden deň si myslím, že je zbytočné za to dávať 30 000, takže uvidíme, ako to pôjde. Šaty už mám, prvá vec splnená, robia sa nám už aj obrúčky a teraz mám mať stretnutie aj z čepčenia, aj z výzdoby svadobnej a z všetkých týchto vecí. Ale mám tu pár vecí, ktoré sme si objednali, aby sme to mali čím skôr, lebo už som dneska ešte aj koláče riešila. No a mám tu pár vecí, nie sú to všetky, lebo postupne mi to bude chodiť, ale už ich tu mám celkom dosť a dneska nám prišli svadobné lyžičky a to budeme dávať ako taký svadobný dar, hej, tým hosťom budú mať na stoloch a nechceli sme niečo také klasické, lebo viem, že bývajú také malé poháriky, hej, s alkoholom a k tomu nejaká sladkosť. To som ja nechcela také klasické. Takto máme toto super nápad a je to takto, už to mám hociako. Je to takto v balení a sú to dve lyžičky a máme tu, ja vám tu ukážem, vygravírované naše mená a jedno pôjde, hej, medzi pár, do rodiny pôjde takáto jedna sada, prišlo to dneska, išlo to som 2 mesiace, hej, 2 mesiace. Ja už som sa bála, že či to vôbec príde, takže radšej skorej si objednávajte takéto veci, keď to objednávate zďaleka a objednali sme 60 kusov, v každom sú takto dve, čiže 120 kusov týchto lyžičiek a to je také pekné. Akože trošku som si myslela, že to iné príde, lebo iný dizajn nám ukazovali, asi sa niekde stala chyba, ale už to nejdem riešiť, hlavne, že to máme tu, lyžičky sú pekné, lyžičky som vedela, že budú takéto, myslím si, že bude trošku iný obal, ale nevadí, no. Pekné sú, že? Je to niečo také iné, hej, nie je to také klasické, tak pozrite na to. Myslím, brutálne. To sa mi veľmi páči. Potom som ešte objednala a toto bude na vrchu torty, len to ešte nastriekam na zlato, ale presne to vystihuje nás dvoch. Že nie je to iba postavička, hej, nejaká na tej torte, ale je to, že toto, my. No a keďže my máme dvoch štvornohých miláčikov, tak tomu som ešte našla dvoch psov. Čiže na torte bude toto, si to predstavte, bude trojposchodová torta, taká bielo-zlatá, to už mám braté. A k tomu bude na vrchu toto a ešte títo dvaja psy. Lebo aj ja mám psa, aj moja polovička má psa a my to všetci takto spolu, takže takto to bude. A bude to krásne, bude to zlaté. Je to také, hej, iba plastové, ale chcela som tam proste mať aj tých psov. Oni na svadbe neviem, či budú, lebo to ten môj pes, keď vidí ľudí, tak ona šteká, ona je besná. Takže aspoň takto sme si ich sem symbolicky dali a to sa mi strašne páči, také detaily, čo robia celú tú svadbu. Potom nám prišli svadobné obálky. Oni sú priesvitné. Ja budem na Instagram dávať aj, ako si budeme tie svadobné obálky do toho baliť všetko, lebo už sme si dizajn spravili. Ten vám ukážem, ten je tiež niekde tu. No a takto máme obálky, čiže sú priesvitné. Takže dovnútra pôjde to oznámenie do tejto obálky. No a navrch sme kúpili, toto viem, že je z Actionu. Je to takýto set, máte tam 3 takto vosky, pečať a nejakú, viete, takú šablónu. A to budeme vlastne pečatiť tie obálky. Myslím, že to je zaujímavé. Budeme sa s tým veľmi hrať, lebo veľa je tých oznámení. Ano, a potom som ešte našla, akože už to rozbombardované, lebo už to mám dlho. Ale toto je tiež z Actionu, sú to také sušené kvety. A ono to vlastne pôjde, ten sušený kvet a ten sa zapečatí. Niekde vám sem hodím fotku. Videla som taký návrh, sa mi to páčilo. Možno ešte okolo dám nejaký ten špagátik, ale to neviem, či ja budem tak preháňať. Takže toto je vec. Ešte mám tu, toto je oblúk, keď sa príde k mojim rodičom vlastne domov, kde ja budem, kde budú prebiehať tie prípravy a toto bude taký ten svadobný oblúk a tam bude ten starejší a celá rodina, no a potom sa odoberieme na úrad, ktorý je pár minút od nás, takže nejdem to ešte rozoberať, lebo viem, že to potom nedám naspäť, čiže je to takýto
nejak sa to poskladá svadobný oblúk a cez to pôjde ešte takáto stuha a potom ešte krety, no zaujímavé. Ešte som zbehla rýchlo po tie svadobné oznámenia, čiže svadobné oznámenie je takto a k tomu ešte táto malá kartička. Poviem vám dobrú radu. Čo si viete spraviť sami, tak si to spravte sami. My sme si oznámenie tiež robili sami, dali sme si ich iba vytlačiť, pretože som chcela trošku iný dizajn, taký priesvitný a také obdobia, že keď sme sa dali dokopy, zasnúbi, svadba a teda. No, ale z toho to je extrémne veľa, už iba ten samotný návrh, ktorý by nám spravili. Takže sme spravili sami, je to také, taká slonovinová farba, takto skvelý. Čiže toto sme spravili sami v kanve. Nie o čom, jednoduché stačí. Potom som si ešte objednala, to je takáto mašla, perličky, tak to je ten hrebienok, že to si dám, ale to si dám po polnoci, lebo po polnočnej, no nie šaty, to je taký dlhý overall, po polnočný, to som si vybrala v tom salóne, kde som si vybrala aj šaty, takže to je vyriešené, no a toto si dám potom, hej, k tomu. No ale ešte som zobrala, ale neviem, či to využijem, ale tak možno, hej, takúto tiaru, takú čelenku. Možno, keď si budem robiť ten svadobný účes, lebo chcem mať nejaké také vlny, lebo si nahávam toľko rokov rásť vlasy, že chcem mať nejaké také riadne hollywoodske vlny. Neviem, či mi to nespadne, či mi to vôbec spraví niekto, lebo už som jednej mojej kaderničke volala, ona povedala, že svadobné účesy nerobí, takže vo februári idem ešte k jednej, aby som si toto dala dofarbiť, lebo hej, toto je moja prírodzená farba, taký špinavý blond, ale páči sa mi taký normálny blond. No tak uvidíme, možno využijem aj toto. A ešte som si objednala také mini kvietky, je ich tu 10 a že tie by sa mi niekde dali do toho účesu. Neviem, či 10 bude stačiť, možno ešte doobjednám, ale toto som zobrala. No, svadobné topánky mám už rok, lebo ja som vysoká, môj partner je v rovnakej výške ako ja a keby si dám opätky, tak no, na fotkách nikde to nevyzerá dobre, ale tak som si našla také balerinky so zlatým detailom, trošku majú len ten opätok, ale sú také lakované, takto v špici, myslím, že to vyzerá dobre a objavila som jednu vec, ktorú odporúčam a ak ma ešte nesledujete na Instagrame, tak sledujte, lebo aj presne toto je tam ukázané. To je takáto sponka. Ak vás nudia balerinky, obyčajné, hej, nechcete si kupovať nové, tak ich viete vylepšiť, že si dáte tuto ten klip. Nevyzerajú hneď lepšie, ale nevedela som si, že si objednávam iba jeden tento klip, takže som si objednala ďalší, neviem kedy príde, ale tieto pánky si viete vylepšiť, majú rôzne, ja som si aj také chlpaté bambulky zobrala, že si to dám na nejaké také čierne balerinky. Viete si takto krásne oživiť. Na Instagrame mám taký beauty kanál v profile a tam som dala linky, aby ste toto mali, lebo veľa mi ohlasov na to prišlo, že skade to je a ja som tam tiež nevedela. Ale takto oživiť túto pánku, že je ako nová. A je to jednoduché, je to tam aj pripínať. Potom tu mám ešte jeden balík. Objednala som šaty mojim družičkám. Ja budem mať asi 6 družičiek a chcela som, aby boli rovnaké. Takže som im objednala šaty. Ja budem, teda moja svadobná vyzdobovateľka, bude ladiť celú saldo bordová, pretože je to taký starší priestor, taký trošku komunistický a sú tam také tie bordové prvky, takže chcem tú bordovú tam zanechať. A objednala som im teda aj také bordové, no, skôr sú to už také akože červené šaty. Niekde vám sem prihodím aj fotku, lebo toto, hej, takto neuvidíte pekne, ale sú super, lebo jedna moja družička má takéto doma už v takej fialovej farbe, takže sme presne vedeli, že prídu dobré. 25 € tuším jedných stáli, čiže nič akože drastické a môžu to použiť si na akúkoľvek príležitosť. Kamoška to mala na štátniciach a bolo to super, takže toto sme mali vybavené. Potom som zobrala takéto kvety a tiež vám prihodím fotku, tým bude vyzdobené svadobné auto, ktorým ja pôjdem v takom špice a toto tam bude, lebo tiež nechcem veľmi preháňať to s tou výzdobou auta, no a ostatné autá ak pôjdu, ale my skôr berieme taký mini autobus, taký možno aj väčší, lebo polka rodiny je z Oravy a druhá polka je z môjho mesta, kde bude aj svadba, takže sme všetkých takto zobrali jedným autobusom. Toto bude na tom mojom svadobnom aute, myslím, že to je dosť pekné. Hej, takto to prišlo zabalené, je ich toľko veľa, aj s týmto.
No a potom to predtým, som ukazovala, tak to bude na tých spätných zrkadlách toho auta. A ešte som objednala niečo aj družičkám, taký malý darček, takú malú pozornosť, že to takto so mnou prežívajú. Ja som bola prekvapená z toho, ako to oni prežívajú. Niekde vám to ešte úplne ukázala, lebo ak niekto z nich bude pozerať toto video, tak ešte nech o tom tak úplne nevedia, ale spravím im také balíčky. Poobjednávala som veci, ktoré im dám, lebo ideme vo februári na rozlúčku moju, tak im to zoberiem so sebou do kufra. Neviem, kde ideme, ale určite z toho budem chcieť spraviť tiež nejaký taký vlog, lebo ja neviem, kde ideme, ale idem niekde, ale neviem kde. No a tým, že ešte neviem, kde budú naše psy, lebo kde ich necháte, keď všetci budú na svadbe. Hej? No ale tiež som im objednala, psíkovi som objednala takéto oblek, hej, chlapcovi som toto, no a Fenke som objednala takéto tiež kvázi svadobné šaty a bude to strašne pekne, teším sa z toho, ako to bude vyzerať, ale to mi ešte neprišlo, ale tak vám to sem takto dávam a potom som ešte objednala, lebo väčšinou sa rýža hádže, hej, alebo lúpenie ruží, keď sa vychádza už z toho buď kostola alebo úradu, keď už je po týchto formalitách, no ale ja som rozmyslela, že trošku niečo iné a napadli ma, že bubliny, že bublifúk, ale ak by som každému hostovi mala dávať bublifúk, také tie malé skúmavky, aj to som tam našla, tak by dlho trvalo, kým by tie bubliny spravili. Tak som našla takéto dve pištole, naraz dokáže asi 100 bublín vypustiť tá pištol, k tomu som objednala aj ten koncentrát mydlový, radšej, ako keby som si to mala vyrábať sama, čiže to dám niekomu dvom a budú tie bubliny a my potom pôjdeme. Myslím, že to je také pekné, také trošku iné, takže toto je posledná vec. Zatiaľ ostatné veci som ešte neobjednávala, ešte som vybavila predvčerom mne kvety, aj 2 pierka a ostatné pierka tiež objednám, len si musím spočítať, koľko je chlapov, no tie počty sa ešte stále menia, je toho fakt, že veľa, ale dúfam, že to dobre dopadne, že to nejak zvládneme. Určite aj z toho dňa spravím nejaké dlhšie video, neviem, to si to budem natáčať, keď ja si sa vtedy mobil nebudem venovať, ale chcem si nájsť takúto peknú spomienku a ak tu mám nejaké budúce nevesty, tak sa môžete týmto môjim holom inšpirovať, pretože ja som veľa takýchto videí videla, tiež sa mi to veľmi páčilo, aby sme si trošku vedeli si dať aj nejaké nápady, aby sme nemuseli toľko míňať tých peňazí. Určite niečo sa ja budem potom aj predávať za symbolickú cenu, pretože na čo mi to už bude. A to by bolo všetko z tohto holu. Určite ma nezabudnite sledovať, aby ste videli všetko, čo sa ešte bude diať v mojom živote, aj nejaké tie beauty videjka a ja sa budem na vás tešiť pri ďalšom videu.